Deň 5, čo kopeme penalty, dovtedy, kým za nami nepríde Martin Hrabina. A je tu prvý kop. Neskutočný zákrut, kobia sa z ekúciu. Ja som lepší než Raja. No tak to by som nepovedal. Druhý kop. A brankár to vyťapal z brány a není to gól. A je tu tretí kop. A není to gól. Piatý kop. A brankár to nevypočítal a je to gól. Juraj Zekucia skóruje. Piatý kop. To by asi robí srandy, ale Juraj nemá čo dá prepátiť. A Juraj netráfa bránu. Šiestý kop. A je tu šibenica od Juraja Zekuciu a Juraj Zekucia tu dáva oslavu Jamala. A prosíme vás, aby ste dali odber a označujte Martina Hrabinu v komentároch. Ďakujeme.